Ponúkame profesionálne čistenie okien, výkladov a všetkých sklenených plôch v exteriéri. Čistíme aj vo výškach, bezpečne, efektívne a bez potreby lešenia. Umývame až do výšky 16 metrov. Používame moderné zariadenie na báze osmózy. Osmotic systém. Vyrábame osmotickú vodu, ktorá je zbavená všetkých nečistôt, solí, minerálov a chemických látok. Aký je výsledok? Dokonale čisté sklo, bez šmúch a bez potreby leštenia. Zverte sa do rúk profesionálom a kontaktujte nás na major.sk.